Je 2 mesiace pred koncom roka a keď som sa takto pred rokom rozprával s pánom Ďuďákom, tak hovoril, že prvá etapa, obchodné centrum v areáli Pozana, bude hotová. Stíhate to teda, ukončíte stavbu, otvorí sa toto obchodné centrum? No, keďže sme sa stretli s rôznymi byrokratickými a administratívnymi prieťahmi v konaní, museli sme prejsť zmenou územného plánu, zisťovacím konaním, územným konaním, stavebným. Čakali nás rôzne odvolacie procesy, tak tento termín nesplníme. S výstavbou sme začali len prednedávnom. Reálny termín dokončenia obchodného centra je v apríli, máji budúceho roku. Čiže 21, áno, máj. 21. A to sa rozprávame o tej stále prvej etape, Áno, rozprávame ktorá sa o mala prvej byť teda. etape, to je výstavba obchodného centra, prístupové cesty a parkovisk k obchodnému centru. Môžeme trošku rozmeniť na drobné tie problémy, ktoré vás teda tento rok sprevádzali. Vy ste niečo teda spomenuli, bola v tom korona alebo v tom nebola korona. A bola v tom voda alebo nebola? Teda rozprávame sa o nedostatku vody. Samozrejme, korona v tom bola. Zdržalo nás to v tom, že sme nedokázali promptne a rýchlo vybaviť veci na úradoch. Okrem stavebného úradu samozrejme sme potrebovali aj rôzne vyjadrovačky z ostatných organizácií, dotknutých orgánov. Zdržala nás korona. A čo sa týka vodárni, tak s tými sme boli už vopred dohodnutí. Potrebnú vodu na obchodné centrum, na výstavbu obchodného centra nám vodári dali. Dobre, máte už v tejto chvíli všetko na to, aby ste to dokončili? Myslím, všetky papiere? Áno, pravda, že bez stavebného povolenia nie je možné začať výstavbu, tak samozrejme už všetko máme. A druhá vlna korony vás nepribrzdí? Veríme, že nie. Ako pracuje sa na stavbe, Pracuje, hej, ako na v tejto stavbe sa chvíli? ďalej pracuje, samozrejme. Za všetkých opatrení bezpečnostných sa pracuje. Jasné. Dobre, tak poďme na to, na čom sa pracuje, čo to tu aj za vami teda diváci môžu vidieť, čo to tu bude Tak stáť. za mnou vidno už výstavbu skeletu na obchodnom centre. Na pravej strane bude predajňa potravín, bude to bila. A druhá časť obchodného centra bude rozdelená na takých 6 menších prevádzok. Bude tam predajňa odevov, bude tam lekáreň, bude tam možno, že nejaká kaviareň, drogéria. A ešte ostatné prevádzky uvidíme. Takže toto je asi to gro, čo tam bude. Tieto prevádzky, to sú, neviem, či len zámer, že takto by to mohlo byť, takéto zloženie predajní, alebo je to už viac menej zazmluvnené, že Je to viete, že... zazmluvnené. Viac menej je to zazmluvnené. S niektorými ešte nemáme dotiahnuté niektoré časti v zmluvách, niektoré zmluvy, ale viac ako polovicu prevádzok už máme zazmluvnených. Dobre, najviac asi ľudí bude zaujímať, keďže v Žarnovici je len jeden veľký obchodný reťazec, tak bude zaujímať práve tá Bila. Je to isté? Teda Áno, máte... Bila je istá. Bila je istá. Bila je istá, áno. Dobre, takže týmto by sme to mohli uzavrieť. Čo idete teda robiť potom? Teda berme tak, že to teda zvládnete, že sa to postaví do tej jary budúceho roku, že to otvoríte. Budete hneď pokračovať ďalej v druhej etape? My už začíname teraz pracovať na druhej etape, nakoľko vieme, aký zložitý administratívny proces nás čaká. Takže už teraz pripravujeme podklady k zisťovaciemu konaniu, čo bude trvať možno, že 3 štvrte roka. Znova nás čaká územné konanie, znova nás čaká stavebné konanie, znova rokovania so všetkými inštitúciami. Takže už teraz na tom začíname pracovať. Dobre, povedzme teda tí, ktorí si už nepamätajú z minulého roku, čo by malo byť tu v tej druhej etape. V S čím rátate? tej druhej etape by mala prebiehať výstavba bytov. Najskôr by sme začali jednou časťou, to sú asi 4 bytové domy, čo by sa malo začať teda stavať po vybavení všetkých týchto administratívnych úkonov. A ďalšia etapa je znova ďalšia výstavba bytov. To je ale už tretia, hej? To už je tretia, Hovoríte. áno. A v tej druhé, tú druhú etapu, kedy máte naplánovaný koniec, respektíve otvorenie, a koľko tam toho teda bude tých bytov? Termín, kedy plánujeme otvorenie, to je veľmi ťažko povedať, lebo naozaj ešte nevieme, čo nás v rámci tých všetkých úkonov čaká. A bude tam asi tak do 100 bytov. K
ktoré v budú v prvej etape na odkup alebo na prenájom? Ako rátate? Toto sa ešte musíme si to ešte ujasniť. Nie je nám to ešte celkom. Nemáme to ešte celkom ujasnené. Rozhodnuté, že čo s tým budete ďalej. Či to ako to budeme robiť, to ešte nevieme. A v tejto prvej etape tu bude len táto infraštruktúra a teda len takéto prevádzky. Že či tu teda nebudú aj nejaké byty, nejaká nadstavba? V prvej etape tu nebudú žiadne byty. Žiadne je byty. To len obchodné centrum. A druhú etapu neviete teda mi povedať termín, kedy sa rádate s otvorením? To si vôbec v tejto chvíli netrúfam povedať, nakoľko naozaj neviem, ako dlho budú trvať tie administratívne kroky. Samozrejme, by sme to chceli čo najskôr, preto sme už na tom začali pracovať. Takže no ja len, veľmi... či to bude do konca budúceho roku, 2021, či to určite je veľmi... Určite nie. Do konca budúceho roku, ak sa nám podarí všetko administratívne vybaviť, aha, tak takže... to bude veľmi dobrý termín. Takže najskôr 22? 22, 23. 23 skôr. Až. Mm-hmm. Dobre, môžu už teraz, ak by mali tí nejakí zaujemcovia o práve, o nejaké byty, sa niekde informovať, dokonca si zajednať alebo predkúpiť? Zatiaľ ešte nevieme nič konkrétne k tomuto povedať, ale ako náhle budú nám informácie jasné, tak určite sa o tom obyvatelia dozvedia, zaujímcovia dozvedia, akým spôsobom je možné byť si zajednať, kúpiť, akým spôsobom. Dobre, tak fajn, tak pre túto chvíľu myslím, že to stačilo a my sa samozrejme na jar na tom prestrihovaní pásky určite uvidíme a prídeme sa pozrieť. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj veľmi pekne.